Dobrý deň, vážení poslucháči, vy sledujete a počúvate podcast ProRate Insights. Ja som Michal. Ja som Marek. A dnes sa pobavíme o burze a konkrétne sa budeme baviť o tom, ako a prečo by sme mali investovať. Tak poďme na to. Tak poďme. Marek, investovanie je fenoménom posledných rokov, baví sa o tom skoro každý. Myslíš, že je dôležité pre každého, aby začal investovať? Určite áno. Keď si položíme otázku, prečo vôbec začať investovať, tak myslím si, že každý človek chce si vybudovať nejakú finančnú nezávislosť. To znamená nemať potrebu chodiť každý deň do práce a mať nejak zabezpečené tie svoje základné náklady, ktoré má každý človek vo svojom živote. Máme proti tomu viacero protichodných fenoménov, jedným z nich je inflácia. To znamená, že my, keď si naše úspory uložíme napríklad pod vankúš, tak nám naše úspory strácajú na kúpnej sile. Pre predstavu, keď sa pozrieme napríklad do minulosti, tak napríklad v roku 1989 stalo mlieko v prepočte 7 centov. Zatiaľ čo v súčasnosti, keď sa pozrieme na cenu mlieka, tak je to na úrovni približne 74 centov. To znamená, že táto strata poklesu hodnoty peňazí o 91% je výsledkom inflácie počas tejto doby. To znamená, že my keď sme si uložili v tom čase úspory pod vankúš, tak nám stratili 91% na hodnote. To znamená, že takéto sporenie nie je veľmi efektívne a človek by mal vlastne tieto úspory previesť na investície, aby získaval nejaký úrok a následne jeho peniaze sa zhodnocovali. To znamená veľmi v skratke. Máme fenomén, ktorá sa volá teória časových preferencií. To znamená, že keď máme 1000 eur dnes alebo 1000 eur za rok, tak my hodnotíme 1000 eur v súčasnosti oveľa hodnotnejšie ako 1000 eur, ktoré dostaneme o rok. A tento efekt v podstate musí byť zohľadnený aj na finančných trhoch a keď sa sčítavajú všetky časové preferencie všetkých ľudí, výsledkom je úrok, to znamená nejaká miera odmeny za to, že my sme si odložili súčasnú spotrebu a dokážeme vlastne o ten rok zhodnotiť naše úspory o čosi výraznejšie. A táto teória časových preferencií vlastne nás odmenuje na finančných trhoch za to, že držíme finančné aktíva. Taktiež, keď sa pozrieme na nejaký dlhší časový horizont, ktorý v našom živote máme, tak ďalší efekt, ktorý pôsobí na naše investície, je efekt zloženého úročenia. To znamená, že my neúročíme iba naše úspory, ale tie úspory sa nám akumulujú v čase a tá akumulácia má v podstate exponenciálnu funkciu. To znamená, že my keď každý rok získavame napríklad 10% ročne ako úrok, tak vo výslednej sume si dokážeme nasporiť za napríklad 40 rokov takmer 20 násobok toho, čo sme si uložili v našich úsporách. To je si myslím, že je celkom pekné číslo a k tej našej finančnej slobode alebo k akémukoľvek cieľu, ktorý si my stanovíme, či už sú to investície na dôchodok alebo predsa len to, čo som spomínal, to znamená prestať pracovať a nechať ten finančný kapitál, aby pracoval za nás a aby pokryl všetky naše pravidelné mesačné náklady, tak dokážeme vlastne s tým, že podstúpime riziko na finančných trhoch, dosiahnuť tento finančný cieľ oveľa rýchlejšie, ako keby sme si sporili iba pod vankúš. Spomínal si viacero vecí, napríklad mlieko, dôchodok, čiže to sú celkom bežné veci, keď sa človek nad tým zamyslí. Myslíš si preto, že je investovanie aj pre úplne obyčajných ľudí, úplne pre každého, alebo je to iba pánske huncúctvo, nejaká hra pre bohatých? Investovanie sa môže zdať byť pomerne komplikované a preto taktiež sa vytvoril takýto nesúlad s tým, že všetci si myslia, že investovanie je iba nejaká výsada bohatých ľudí. Investovať môžeme iba s nejakým vysokým obnosom peňazí, ale to v súčasnosti nie je pravda. V podstate to nebola pravda ani v minulosti, predsa len existovali inštitúcie ako podielové fondy, ktoré sú vlastne aj v súčasnosti, ktoré získavali kapitál od drobných investorov a investovali ich na finančných trhoch. To znamená, v súčasnosti sa dá investovať už od takmer 10 eur mesačne a v minulosti síce tá suma bola o čosi vyššia, ale stále boli možnosti, ako investovať. Síce sa to môže zdať komplikované, ale predsa len aj preto nahrávame tento podcast, aby sme možno uľahčili potenciálnym investorom, ktorí zatiaľ na finančných trhoch nepôsobia, aby
si uložili predsa len z tej mesačnej výplaty niečo a tento svoj pracovný kapitál alebo ľudský kapitál, ktorý im generuje pravidelný príjem, premenili na ten finančný kapitál, ktorý im potom neskôr o 30-40 rokov bude dostatočne vysoký na to, aby mohli nejako pozvoľniť alebo zabezpečili si ten pravidelný dôchodok. Čo je v tvojom ponímaní lepšie? Investovať všetky peniaze, ktoré mám dostupné naraz, alebo je to naozaj o odkladaní každý mesiac o 20 eurách, ktoré si dokážem odložiť bokom? Sice sa to môže zdať pomerne rizikové a taktiež aj kontraproduktívne, ale ideál je všetko investovať naraz. Čo sa týka nejakej historickej štatistiky, keď sa pozrieme na tie dáta, tak je to tak v podstate z nejakých 80% času je oveľa lepšie investovať jednorazovú sumu, ako pravidelne si ukladať. No na druhej strane predsa len každý človek chodí do práce, má nejaké zamestnanie a ten príjem má pravidelný na báze každého mesiaca a nedokáže nejakú obrovskú sumu investovať naraz. Keby dokázal získať všetky svoje výplaty v čase, ktoré má v budúcnosti a investoval ich v súčasnosti, tak oveľa lepšie by sa mal, ako keby investoval pravidelne každý mesiac. A taktiež tam pôsobí samozrejme aj psychologický faktor. To znamená, že ľudia sú o čosi spokojnejší, keď si tú investíciu rozložia v čase a to môže nahrávať práve tej pravidelnej investícii. Takže jeden je to ten efekt psychológie, to znamená, že ľudia nie sú komfortní investovať väčšiu sumu peňazí naraz, pretože môže prísť na finančných trhoch nejaká nepriaznivá situácia, nepriaznivý vývoj a následne ich donúti tie peniaze z finančného trhu stiahnuť. Takže tá pravidelnosť je efekt, ktorý im pomôže s tou psychológiou, ale taktiež ten druhý faktor je pravidelný mesačný príjem a to zabezpečuje, že ľudia si odkladajú každý mesiac nejakú časť z výplaty. A čo sa týka tej samotnej sumy? Dá sa odkladať úplne od 10 eur po pár stovák, po pár tisíc, že oplatí sa to aj v prípade, že dávam na trh iba pár desiatok eur? Určite áno, pretože síce každý mesiac to je iba 10 eur. Keď sa pozrieme na to v horizonte napríklad jedného roka, tak už je to zrazu 120 eur a v priebehu 10 rokov je to 1200 eur. To znamená, že tie peniaze sa nám tam postupne naakumulujú a keď k tomu pripočítame úrok alebo nejaký výnos, ktorý získame na finančných trhoch, tak to kľudne môže byť 5-násobná suma a z 10 eur spravíme behom horizontu 10 rokov kľudne aj 5000 eur. To znamená, síce sa to môže zdať ako malá suma na začiatok, pravidelne každý mesiac, ale budovaním tej disciplíny, investovaním na finančných trhoch dokážeme získať následne pomerne peknú sumu. Bavili sme sa teda o tom, prečo investovať. Myslím, že sme zadefinovali celkom dobre, že naozaj sú dôvody, pre ktoré by sme mali investovať. Poďme sa teraz pobaviť o tom, do čoho investovať. Sú akcie jediným nástrojom, do ktorého sa dá investovať, alebo existujú aj iné možnosti? Určite áno. Keď sa pozrieme na tie finančné aktíva, ktoré som spomínal, to znamená cieľ premeniť náš ľudský kapitál na ten finančný kapitál, tak na trhu sú v podstate dva druhy finančných aktív. Jedným z nich sú akcie, ako si už spomínal, a druhým sú dlhopisy. Každé má svoje riziko, každé má svoje špecifikácie a keď sa pozrieme na ten základný rozdiel, tak dlhopisy vyplácajú nejaký pravidelný fixný výnos v podobe držania tých cenných papierov. To sa volá kupón, alebo v podstate úroková sadzba, alebo nejaký úrokový výnos a každý rok stabilne nám príde napríklad 3% kupón z danej investície. Zatiaľ čo akcie, keď sa pozrieme na ten akciový výnos, tak my si kupujeme majetok v spoločnosti a participujeme na ziskoch v čase držania toho aktíva. Ale ako všetci vieme, zisky sú pomerne volatilné, sú neisté, v dobrých časoch môžu byť pomerne vysoké, naopak v zlých, v nejakej ekonomickej recesii môžu byť nulové a taktiež jednotlivým firmám sa nemusí úplne dariť. Takže tento výnos je o čosi volatilnejší, nie je taký pravidelný a stabilný a práve z tohoto dôvodu sú aj akcie rizikovejším typom aktív ako dlhopisy, ktoré ponúkajú opak stabilný výnos v podobe kupónu. Sú toto jediné rizika, s ktorými je spojené investovanie, alebo vnímaš aj nejaké iné? Že môžem stratiť peniaze? Čo ešte? Rizik na finančných trhoch je mnoho. Mimo toho, že tie výnosy, ktoré plynú z akcií, môžu byť volatilné, tak samozrejme nie všetkým firmám sa darí a my keď vstupujeme do nejakej spoločnosti v podobe toho majetkového podielu, teda vlastníctva akcií, tak samozrejme konkrétnej firme sa nemusí veľmi dariť. My na finančných trhoch tomu hovoríme idiosynkratické riziko, komplikovaný pojem, ale v podstate to znamená, že konkrétna firma napríklad môže zbankrotovať, nemusí sa jej dariť, nedrží to tempo s konkurenciou
a následne ten vývoj nie je veľmi priaznivý aj na kurze akcií. To znamená, keď sa nedarí firme, nedarí sa ani vám ako majiteľovi. Podobne to môže byť aj na dlhopisoch. Koniec koncov, keď kupujeme korporátne dlhopisy, tak keď si kúpime nejaký dlhopis konkrétnej firmy, napríklad nedávno Google vydával 100-ročné dlhopisy, tak behom tých 100 rokov sa môže samozrejme stať, že proste Google skrachuje alebo sa mu nebude dariť tak ako v súčasnosti a tento nepriaznivý vývoj sa následne pretaví aj do rizikovej prírážky a dlhopisy taktiež môžu klesnúť na hodnote, prípadne sa stane to, že po tých 100 rokov nebude mať firma na vyplatenie tej základnej istiny a predsa len my z toho nebudeme mať skoro nič. Takže to je ďalšie z rizik. A mimo toho na finančných trhoch tých rizik je množstvo. Ide už či už o menové riziko, to znamená, že máme nepriaznivý vývoj na kurze devizových mien, to znamená, keď nakupujeme aktíva v dolároch a my samozrejme spotrebovávame v eurách, tak nepriaznivý vývoj na dolári nám môže spôsobiť, že napríklad naše akcie alebo iné typy investícií v zahraničí budú mať o čosi horší výnos. To sme mohli vidieť napríklad v roku 2025. Dolár klesal na hodnote a naše dolárové investície samozrejme s tým, aj keď ten dolárový výnos bol napríklad v prípade indexu S&P 500 20%, tak pre eurových investorov to znamenalo 0% výnos. Podobne to je aj s dlhopismi. Takže to je ďalšie z rizik, ktoré treba mať na pamäti a určite aj likviditné riziko, to znamená tá schopnosť premeniť naše finančné aktíva za nejaké likvidné prostriedky, to znamená častokrát hotovosť, tak to môže počas nejakého obdobia byť problematické, pretože na strane predajcov alebo kupcov nebudeme mať dostatočnú zhodu a naše aktíva nebudeme schopní premeniť na nejaké likvidné prostriedky. A s akými nákladmi je spojené investovanie? Okrem samotného odkladania peňazí a posielania na burzu, existuje ešte iný náklad, na ktorý by som si mal dávať pozor? Tie náklady v súčasnosti už nie sú takým problémom ako historicky. Samozrejme, keď niečo nakupujeme, tak môžeme očakávať či už náklady spojené s tou transakciou, pretože predsa len niekto tie cenné papiere musí držať, napríklad centrálny depozitár, niekto vám musí sprístupniť to, že vy môžete ísť na tú burzu a nakúpiť tam tie dané finančné aktíva. Takže transakčné náklady sú niečo, čo je ešte v súčasnosti prítomné, ale nie v takej miere, ako to bolo historicky, pretože predsa len technologický pokrok nám zabezpečil, že každý má v súčasnosti v telefóne rôzne aplikácie a ten prístup na burzu je o čosi jednoduchší. V súčasnosti tie transakčné náklady sa dajú znižiť v podstate na nulu. Historicky to bolo kľudne aj určité percento z objemu nákupu, či už to bolo 5% alebo nejaký fixný 10, 20, 50 eurový poplatok. Takže to stále treba mať na pamäti a treba si vyberať na základe toho aj už konkrétnych sprostredkovateľov, ktorí vám sprístupnia to burzovné obchodovanie. Ale taktiež tam máme daňové náklady, koniec koncov je to forma príjmu a každá fyzická osoba alebo právnická osoba platí nejaké dane z príjmu. Na Slovensku to je o čosi uvoľnenejšie, to znamená u nás platí časový test, a my keď kupujeme cenné papiere, ktoré sú obchodovateľné na regulovaných trhoch, tak keď ich držíme dlhšie ako 1 rok, tak nemusíme platiť dane z kapitálového výnosu. Taktiež nám chodia pravidelne však dividendy, to už nie je podliehané tomu časovému testu a tej daňovej úľave a následne, keď nám príde nejaká dividenda, to znamená podiel na zisku z firmy, tak musíme zaplatiť samozrejme daň, ktorá sa častokrát stiahne zrážkovo. To znamená, my to len zadáme do daňového priznania a väčšinou tá dividenda nám už príde v čistom. Všetci teraz hovoria o ETF-kách. Čo vlastne tá skratka znamená? Je to lepšie ako kupovať jednotlivé akcie? Je to lepšie pre začínajúceho investora? Je to pomerne novodobý fenomén, pretože ETF-ka už v súčasnosti skoro každý pozná. ETF vychádza z anglického slova Exchange Traded Funds, to znamená fondy, ktoré sú obchodované na burze. A je to podobný princíp ako s akciami, ale v kombinácii s podielovými fondami. To znamená, má to charakter akcií z toho zmyslu, že je to obchodované na burze. Vieme vidieť, aký je tam pohyb pomaly každý deň. Vieme to pomerne rýchlo zlikvidniť tieto fondy alebo tieto finančné aktíva. Ale má to aj charakter práve tých podielových fondov, to znamená, my si, keď vstupujeme na burzu a kupujeme si napríklad jeden podiel v tom ETF fonde, tak my zrazu vlastníme všetko, čo vlastní ten daný fond, to znamená majetok toho fondu.
Najčastejšie ETF fondy, ktoré vidíme, sú pasívne spravované indexové, čo v skratke znamená, že ten správca aktív, napríklad BlackRock alebo Vanguard alebo nejaká takáto veľká inštitúcia, sa pozrie na nejaký index, ktorý zhrňa veľké množstvo akcií a snaží sa ho kopírovať. To znamená, nakúpi presne podiely akcií, ktoré sú v tom indexe zahrnuté. A my ako investor, keď si nakúpime jeden ten podiel, tak zrazu máme vlastníctvo napríklad 500 alebo kľudne aj 1000 rôznych firiem a jedným klikom si dokážeme vybudovať diverzifikované portfólio. Takže ETF je skvelý nástroj, pretože nakupovať alebo vytvárať si vlastné portfólia na základe výberu konkrétnych akcií je úplne náročné a častokrát ľudia alebo taktiež aj aktívni správcovia nedokážu vybrať tie správne aktíva, ktoré budú víťazmi v budúcnosti a práve takáto expozícia, to znamená jeden nákup ETF fondu, zrazu máme proste expozíciu na finančnom trhu k tomu indexu danému a dokážeme získavať tržný výnos, ktorý nám akciové trhy ponúkajú. To znamená, to je zatiaľ asi najlepší nástroj, ktorý na finančných trhoch vidíme. Najlepší pre malého investora, ktorý začína zrejme. Určite áno, ale nebal by som sa povedať, že aj pre tých väčších investorov, ktorí už majú o čosi väčší obnos peňazí, kľudne to môžu byť aj rôzni kvalifikovaní investori, tak aj pre nich ETF sú jeden z najvhodnejších nástrojov, pretože urobia im expozíciu na veľké množstvo aktív, taktiež pomocou jedného kliku. Rovnako nemusia riešiť nejakú aktívnu správu a taktiež aj tá nákladovosť je veľmi nízka. To znamená, oni nemusia vyhľadávať aktívneho správcu, ktorý vyberie budúcich výťazov, čo sa častokrát taktiež ani tomu správcovi nepodarí a ešte ani nemusia zaplatiť tie dodatočné poplatky za túto správu. Takže pre nich je to taktiež výborná forma investovania. A aký realistický výnos možno očakávať z nejakého takého úplne najbežnejšieho ETF-ka? Ono je to pomerne náročné určiť, aký výnos bude v budúcnosti. Samozrejme, ale tak povedzme historicky priemerne. Môžeme sa pozrieť do minulosti, keď sa pozrieme napríklad na americký akciový trh, častokrát sa spomína výnos v okolí 11-10% ročne. Tento výnos je pomerne vysoký, keď sa pozrieme na tie historické štandardy, pretože jedna vec je efekt toho, ako rástla ziskovosť jednotlivých firiem, ale taktiež jedna vec je efekt toho, koľko sú investori za konkrétne zisky zaplatiť. To, aká je ochota platiť za zisky, voláme ocenenie. A to ocenenie rástlo v poslednom čase, ale tento raz nie je udržateľný. To znamená, nemôže sa opakovať do nekonečna, pretože investori samozrejme majú nejaký strop tej ochoty platiť za jednotku ziskovosti, za $1 ziskovosti. V súčasnosti to môže byť až 30-násobok, historicky niekedy to bolo iba 10-násobok. A tento výnos pravdepodobne sa opakovať nebude. To znamená, keď sa pozrieme na to, čo môže investor očakávať už v tom reálnom vyjadrení, predsa tých 10-11 bolo v nominálnom vyjadrení, to znamená po očistení inflácie, tak v reálnom vyjadrení je ten výnos bližší nejakým 5 až 6% za tú expozíciu na týchto rizikových aktívach, ako sú akcie. Keď sa pozrieme na dlhopisový trh, tamto je o čosi nižšie, pretože predsa len sú to konzervatívnejšie nástroje s tým, ako ten kupón je pravidelný a tam ten výnos reálny v súčasnosti na bezrizikových aktívach, ako sú štátne dlhopisy, sa približuje nule. To znamená, nejaký výrazný reálny výnos na dlhopisoch by sme očakávať nemali. Okrem ETF sú často skloňované aj kryptomeny. Je toto niečo vhodné? Je to dobrý nástroj pre začínajúceho investora? Je to ďalšia forma finančného aktíva v súčasnosti. V novodobom svete možno pred 5 rokmi by finanční analytici alebo ľudia, ktorí sa pohybujú na finančných trhoch, kryptomeny dosť zahadzovali, pretože predsa len ten charakter je viac podobný nejakej mene a meny častokrát nie sú typom investičných aktív. To znamená, neplynie z toho nejaký pravidelný príjem, a práve preto väčšinou to nie je vhodná investícia. To znamená, my keď investujeme do kryptomien, tak v podstate stavkujeme na to, že niekto bude ochotný v budúcnosti za túto kryptomenu zaplatiť viac. Či je to dobrý nástroj, je otázka pravdepodobne budúcnosti. To znamená, či niečo také nastane a tá ochota platiť za jednotku, napríklad Bitcoinu, ktorý je najslavnejšia kryptomena, tak tá ochota za to platiť bude vyššia. To následne, keď zhodnotíme, tak môžeme povedať, že áno, bola to vhodná investícia, bol to dobrý nástroj, pretože dokázal z 10-násobiť našu vstupnú investíciu, ale to samozrejme v súčasnosti nevieme.
Ten charakter, aký má Bitcoin, tak je vysoko rizikový a je vysoko volatilný. A za to taktiež odmenuje investorov tým, že má vyšší výnos. Koniec koncov, keby sme sa pozreli iba 5 rokov dozadu, tak hodnota jednej kryptomeny bola v okolí $10,000 za Bitcoin. A v súčasnosti aj po tom 40% poklese, ktoré vidíme, tak stále má hodnotu 6-násobnú, to znamená v okolí $60,000. Takže tá odmena tam bola, ale riziko je výrazne vysoké a treba byť opatrný, keď je človek, ktorý tú ochotu akceptovať to riziko nemá a pri výrazných prepadoch sa zľakne a stiahne svoje investície, tak určite pre neho tá investícia vhodná nie je. Ale či je dobrá, tak to uvidíme až v budúcnosti. A kde môže človek investovať? Zdvihne telefón, zavolá niekomu, alebo čo mám robiť, ak chcem naozaj prvýkrát si kúpiť akciu? Kam mám ísť? Kedysi to tak bolo. Museli sme zdvihnúť telefón, zavolať brokerovi niekde takmer do Ameriky a povedať mu, že choďte na burzu a nakúpte mi tieto akcie konkrétne za takúto cenu, alebo moja ochota platiť za túto akciu je takáto a choďte na trading floor, to znamená na burzu a kričte tam, že to je moja ponuka. V súčasnosti je to veľa jednoduchšie, predsa len máme tu na technológie, všetci máme telefóny a burzy sú v súčasnosti hlavne internetové, alebo všetko beží na báze elektronických systémov. Takže je to oveľa jednoduchšie. V súčasnosti má človek pre to, aby si vytvoril expozíciu na finančné nástroje viacero možností. Jedným z nich je taký starší, to sú práve tie podielové fondy. To znamená, nájde si nejakého finančného poradcu alebo nejakého správcu podielových fondov a rozhodne sa, že tam bude pravidelne investovať a následne tie prostriedky, ktoré má fond, tak zhrnie od všetkých drobných investorov a investuje ich na finančných trhoch. Väčšinou podielové fondy investujú aktívne, to znamená majú nejakého manažéra, ktorý chodí pravidelne do kancelárie a vyberá práve budúcich víťazov, alebo tvorí portfólio na základe konkrétnej rizikovosti alebo cieľa toho daného fondu, to znamená môže tam mať alokáciu 60% akcií, 40% dlhopisov, alebo môže mať naopak 100% dlhopisov a to má každý fond vo svojom prospekte napísané, o čo sa mu jedná, aká je rizikovosť a tak ďalej. S tým však prichádzajú častokrát vyššie poplatky s podielovými fondami a na podielové fondy napríklad neplatí časový test. To znamená, ani po roku držania práve takýchto typov aktív, tak stále musí konkrétna fyzická osoba zaplatiť daň z kapitálových výnosov, keď teda nejaké nastanú. Takže to je jeden z foriem. Ja si nemyslím, že je to zlá forma, pretože buduje disciplínu, častokrát sú tam viazané prostriedky na dlhší časový horizont a taktiež konkrétny investor tam posiela peniaze pravidelne, to znamená tú disciplínu si buduje ako keby automaticky, má nastavený nejaký trvalý príkaz a tieto fondy častokrát majú aj nejaké bariéry pre vstup a výstup, takže ten časový horizont predsa len je o čosi dlhší. Takže to je typ podielových fondov. Následne máme tzv. Robo-advisory, to znamená, máme firmu, ktorá má nejaký algoritmus, na základe dotazníka, ktorý my vyplníme, nám poskladá finančné aktíva, ktoré vidí aktuálne na finančných trhoch, tak ako sme odpovedali na danom dotazníku. To znamená, vyhodnotia nám rizikovosť, ako veľmi dokážeme riziko akceptovať, taktiež ako sme schopní, aký máme dlhý časový horizont a podľa toho poskladá väčšinou pasívne portfólia, to znamená portfólia zložené z ETF fondov a s pomerne nízkou nákladovosťou a bez akýchkoľvek našej strany nejakých dodatočných časových nákladov. To znamená, nemusíme absolútne riešiť, kam sa tie prostriedky investujú, nemusíme ani si skladať to portfólio sami, všetko za nás urobí práve tá firma Robo-advisory. S tým samozrejme súvisia aj nejaké poplatky, keďže nám uľahčí tú skladbu. A posledná forma je tá priama. Priama forma častokrát vychádza od brokerov, to znamená, broker je inštitúcia, ktorá nám schváli prístup na finančné trhy, na burzu a my prostredníctvom aplikácie a investičného účtu dokážeme nakupovať aktíva priamo na burze. Nakúpime si akcie konkrétne z nášho telefónu, z nejakej aplikácie a veľmi jednoducho behom sekundy naša finančná hotovosť sa premení na finančné aktíva. S tým však súvisí o čosi komplikovanejší výber, pretože áno, môžeme tam nakupovať aj ETF fondy, ale častokrát investori sa s tým chcú trošku pohrať, vyberajú si konkrétne akcie,
akcie Nvidia, akcie veľkých technologických spoločností a snažia sa trošku špekulovať. Ale keď sú dostatočne znalí a dokážu si vytvoriť portfólio napríklad zložené z ETF fondov, tak je to skvelý, veľmi nízkonákladový, takmer s nulovými poplatkami spôsob, ako investovať. Ako sa vysporiadať so psychológiou? Vieš, keď sa pozerám na svoje portfólio, tak som celkom v strese z toho, že zrazu niečo začalo padať. Máš niečo podobné, alebo ako sa s tým ty vyrovnávaš? Samozrejme, každý investor nie je spokojný, keď jeho akcie alebo akákoľvek iná forma investícií klesá na hodnote. Predsa len je iné, keď jeden deň vidí ten človek, keď má nejaký obnos peňazí a o mesiac z toho má polovicu. Ale to je to riziko, čo som spomínal, ktoré podstupuje každý investor, ktorý vstupuje na finančné trhy a ten nepriaznivý vývoj je v podstate, pohybuje sa v cykloch. To znamená, raz keď máme ekonomický rozmach a všetkému sa darí, tak častokrát sa darí aj akciovému trhu ako celku. Naopak, keď príde recesia, nejaké neočakávané udalosti, tak následne samozrejme aj konkrétne očakávania investorov sa menia. Mení sa aj ziskovosť firiem v krátkodobom horizonte a následne to sa reflektuje do kurzov akcií. To znamená, je to riziko, ktoré každý investor musí podstúpiť a tá odmena za to je práve ten vyšší výnos v porovnaní napríklad s dlhopisovými investíciami. To, že každý deň sa prehodnocujú očakávania, každý deň prichádzajú nejaké nové informácie na trh, tak to vyústí v tú každodennú volatilitu. To je však niečo, s čím musíme byť uspokojení. Akcie môžu aj klesať. Musíme to postúpiť, nejako to musíme aj taktiež predýchať a myslím si, že každý investor sa s časom s tým nejak zosúladí a keď uvidí pokles investície, tak to bude vnímať skôr ako príležitosť, ako nejakú zľavu, že dokáže kúpiť firmu za menej peňazí, ako naopak nejakú hrozbu, že jeho investície stratili výrazne na hodnote. Marek, ty si známy tým, že si vyberáš akcie do svojho portfólia sám, robíš tzv. Stock picking. Kde berieš informácie o akciách? Čo sa týka informácií, tak je to pomerne jednoduché. Koniec koncov každá spoločnosť, ktorá je obchodovaná na finančných trhoch, tak musí pravidelne zverejňovať jednak svoje finančné údaje, to znamená kvartálne reporty o tom, ako sa im darilo, ako vyzerá v súčasnosti ich súvaha, nejaká štruktúra majetku, štruktúra financovania a každý kvartál to zverejní na svojich stránkach. Tam stačí sa pozrieť, ako sa firme darilo, taktiež tam sú častokrát aj komentáre manažmentu a následne prichádza tzv. Rozhovor s investormi, kde veľkí investori sa pýtajú konkrétnej firmy a manažmentu, ako sa im darí, ako sa im bude dariť, čo majú nové a tak ďalej. Takže tie informácie sú primárne práve od tých daných spoločností a taktiež samozrejme rôzne správy, či už ide o nejaký Wall Street Journal a taktiež Yahoo Finance, ktorý je agregátor všetkých možných správ z finančného trhu po celom svete a dokonca aj zadarmo, takže je to taký najjednoduchší spôsob, ako vidieť všetky tie informácie na trhu. To, že som aktívny stockpicker je síce možno také atraktívne, že dokážem si vybrať nejakú konkrétnu akciu, ktorá spraví 500% za posledné 4 roky, ale nemyslím si, že je to správne a vhodné pre všetkých investorov, pretože sa vystavujú zbytočne riziku, ktorému sa vystavujem ja. To znamená, že konkrétnej firme sa dariť nebude a následne skrachuje. Ja som mal vo svojom portfóliu taktiež investície, ktoré skrachovali, jedna firma určite, a taktiež som mal investície, ktoré som nenakúpil úplne najvhodnejšie. To znamená, ten vývoj konkrétnej spoločnosti nebol veľmi priaznivý a následne na tej investícii mám realizovanú stratu vo výške 50%. To znamená, ja som sa vystavil tomu dodatočnému riziku, možno za to budem odmenený, ale všeobecne finančný trh za takýto stock picking investorov neodmenuje, pretože takéto riziko, že konkrétnej firme sa dariť nebude, je idiosynkratické, ako som už spomínal, a to sa dá diverzifikovať. A tým, že sa to dá diverzifikovať, tak nie je dôvod, aby investorov akciový trh za toto riziko, ktoré postupujú, odmeňoval. Práve preto najvhodnejšia forma investícií pre, myslím si, že 90% investorov sú pasívne spravované indexové fondy, kde podstúpia práve to tržné riziko, budú za to odmenení tržnou sadzbou, akú stanoví trh a následne ten aj výnos bude taký, ako má akciový trh ako celok. V ďalších epizódach sa budeme pozerať na jednotlivé aktíva, na iné zaujímavé témy, ktoré sú spojené s investovaním, takže vás pozývame k sledovaniu a k počúvaniu. Ďakujeme vám za pozornosť, ja som teda Michal. Ja som Marek. A vidíme sa.